Stavebné práce na realizáciu ostrovčeka začnú v najbližších dňoch. Predchádza im umiestnenie dopravných značiek, aby sa mohli vlastne chodci bezpečne dostať na druhú stranu. Cesta, na ktorej budú prebiehať práce, nebude uzatvorená, avšak v tej oblasti bude doprava obmedzená, preto prosíme cestujúcu verejnosť, aby rešpektoval dopravné značenie. Stavebné práce zrealizuje spoločnosť OSP Prievidza, ktorá vzýšla z verejnej súťaže. Výška investície predstavuje sumu 34 400 eur. Zhotoviteľ vybuduje na priechode pre chodcov cestný ostrovček s lepenými obrubníkmi. Taktiež budú prebiehať stavebné úpravy na existujúce chodníky, tak aby sa zlepšila prístupnosť pre osoby so zníženou pohyblivosťou a bude zabezpečené aj osvetlenie priechodu. Predpokladaný termín ukončenia prác je 75 dní od nadobudnutia účinnosti zmluvy o dielo.